Ty šašek, jedna desatina hapka, to čo si tam mal pixel? Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dneska sa spolu pozrieme, kámo, na neviem sa ovláda, dobre. Dneska sa spolu pozrieme na botov, kámo. Ideme porážať ChatGPT, Grokavole a Dipsy, kámo. Jedno, máme tu easy, máme tu medium a máme tu hard bota. Hej, čiže ideme sa pozrieť, ako nám to pôjde. Dnešný plán je, nieže, to čo chcem spraviť dneska je vlastne naučiť sa hrať PvPčko, hej. Kámo, nehral som Minecraft 2 roky, hej, chcem to zase meniť, zase túto geniálnu nádhernú hru, hej, čiže chcem to meniť, chcem sa naučiť hrať PvPčko, chcem byť dobrý v PvPčku, kámo, chcem sa umiestniť na CS:GO scéne, kámo, hej, všetky tieto veci proste, ale to je dlho, hej, proste to ešte dosť dlho potrvá. Dnešný plán je proste sa naučiť nejaké základné techniky, postupne sa zlepšovať v tom PvPčku, hej, čiže to by som dneska chcel praktikovať. Kámo, nezavadzaj mi čávo, kámo, ja sa tu rozprávam s četom, kámo, tak to dáme. Ja som vyzeral ako ten boty. Hej, čiže na začiatok by som sa pozrel, kámo, na keybindy, hej, lebo to je taká dosť podstatná vec, čo by som si povedal. Neviem, či to bude dobre fungovať. Mám tu pripravený tutoriál, podľa ktorého dneska pôjdeme, hej, ale úplne neviem, či nestan keybindy, hej, nestan keybindy, čiže si spravíme sami. A potom, ak to mi povedzte, že čo si na to myslíte. Čiže moje keybindy budú následovné, hej. Áno, hrám jednotku, hrám dvojku, hrám trojku, hrám Qčko, hrám Ečko, hrám Rko, potom X, C, V a B už nie. Čiže ideme sa pozrieť na základné settingy nejaké, čo budeme potrebovať. Prvé settingy, ktoré si budete musieť nastaviť, hej, nachádzajú sa v accessibility settings, hej. A máme tu proste, že flow effect, hej. Čiže to si dajte na 0, kámo, lebo nikto nechce, kámo, a keď budete v kuse začínať sprintovať, tak tam vás to bude sekať, kámo, bude to vyzerať ako, neviem, kámo, čo by som to prirovnal, proste sekačke, kámo, normálne. Ďalší setting je damage shield off, hej. To keď niekto hitne, že sa vám vlastne nakloní kamera, čiže tu dávajte tiež dole. Wheelbobbing je ďalší setting, hej, to som videl, že mal by si ísť preč, kámo, neviem o tom úplne, hej, že môžete mi povedať, akože čo to bude robiť a takto, to úplne vám neviem. A máte tu attack indicator, musí byť na crosshair, hej, musí byť na crosshair. Moje settingy vyzerajú inak, lebo mám proste používam sodium, čiže toto by mali v základné settingy, čiže to by nám dneska malo stačiť. Vrhneme sa na prvého bota dneska, hej, čiže uvidíme, čo zvládneme a kam sa dostaneme a budeme asi potrebovať pomoc, kámo, lebo to bude asi dosť silný botovia, kámo, tak povedal, uvidíme, we will see. Poďme na to. Easy bot, kámo, hej, no nemôže byť tak ťažké. Nemôže byť tak ťažký. Vypol som si meč. On je fakt taký, kámo, ja nemám šancu si... Videl, ale to mal byť úplný šašek. Ani jedno kombo som mu neskal ešte. Mi dá prvý hit. To bude problém, ľudia. Toto bude problém, ale nechcem nič vrátiť, kámo, toto fakt, že nedávam, kámo. Prečo je ten bot tak strašne silný? Jak robiť tak rýchlo? Proste, keď to spravím veľa opakovaní, tak sa musím naučiť to V-tapovanie. Čiže poďme na to. V-tapping in Minecraft. A dostáva ho. Dostáva ho! On to funguje, chat! A keď sa začnem ešte hýbať... My sme vyhrali nad easy botom, kámo. Easy, profi, idem extrém. Nie, kámo, dám ešte raz ho, hej? Že či ho dám znova, tou istou technikou. Ten toggle sprint nefunguje. Ja som prehral, keď mal 0,01. Čo je 0,01? Veď to nie je ani hápko, ty, veď to je tretina. Ani nie. Ty šašek, jedna desatina hápka, to čo si tam mal pixel? Ako sa volá mod v Minecrafte, kde mi na displeji bude ukazovať, aké klávesy stláčam. Ideme sa naučiť V-tapovať. Práve teraz si môžeme vizuálne všimnúť, čom som celý čas robil chybu. Ako môžete vidieť, ja stlačam Ctrl už od zvyku. Lenže keď som ho zmenil na toggle, tak ho stačí stlačiť jedenkrát. Keď ho stlačím znova, tak sa untoggle nejaké, vychápeme sa, hej. Čiže celý čas som robil chybu v tom, že ja som to stlačal a mne to vypínalo, zapínalo sprint a vidíte sami, ako tam buguje. Čiže je aj toggle, takže ja ho musím zapnúť. Aha! Teraz ho to riadne odhadzovalo, to ste videli? Riadne! Proste... Vôbec nešme používať toggle, aha, že nie je, že automaticky zapnuté, proste teraz... A teraz? Zapínam rovno a teraz kráčam normálne.
Aha. Dobre, tohto máme, to ďalšie asi nebude stačiť vetapovanie, kámo. Ideme na medium bota teraz. Aktuálne prechádzame na väčší level. Čo mám na tohto zase použiť, kámo? Rád nestačí. OK. Kámo, ten bot nemysuje, proste to má aimbot, chápeš? Ten bot proste nemysuje, to neviem, či je dobrý na practice. Dáme to ešte pár pokusov, chat. Kámo, to je rage bait. Kámo, ako to mám urobiť? Ako to mám spraviť? Veď tá Čavo je úplne silný, kámo. Všetko hituje, on nemá, že proste môže mysnúť ako ja, že proste príjem a kámo, on proste typik ide a takto je na mne. Kámo, ja to nedokážem. Počkaj, to som fakt slabý, vieme. Proste má aimbot, Čavo má aimbot. Zapni to ešte raz, kámo. Skúšam takú sračku, jednu. Fungovalo! Kámo, ty proste úplne som vyskúsil. Nečakal som, kým spadnem, ale keď som padal, to ma napadlo, že by to mohlo fungovať, hej? Proste lebo, dajme tomu, že som vo výške, hej, vyskočím a to bude akože padanie. A keď padáš, tak hitneš proste, lebo dáš kryt, chápeš? Ty padáš, ale dáš kryt, čiže vlastne je to taká technika, alebo som to práve dačo iba tak vymyslel, kámo, najväčšie mi daj zónu. Možno to nefungovalo, vyskúšaj ešte raz, borci. Proste keď padáš, tak využiješ to padanie na to, aby si dal kryt. To funguje, chápeš, ono to funguje. Ten bod je úplne cooked, kámo. Ten bod je úplne v riti, kámo, je usmažený, kámo, normálne ako hranolky z mekáča. Ty kde si? OK, nie, nič nepal. Kámo, ja to fakt dávam. Ja som už 3-krát dal, chápeš? Riadne to fungovalo. OK, kámo. Čo si to je tam, borci? Vymysleli sme novú techniku, kámo. Isto to nevymysleli, kámo, ale iba som to nikde nevidel, že proste, kámo, najviac OP. Chápeš? Extrémne sme zabili. Dobre, ideme na extrém, kámo. Ako dáme, dneska to bude celkom tough, kámo. Chceš hrať. Potom pozrieme takú novú techniku. Wow, sorry, braško. Tak tento sa vie vráca tým eskom. Tak toto nie je, kámo. Na to, kámo, tak to, na tomto, tento je strašne dobrý. Ja mám jedno, on má 5, kámo. Kámo, strašne dobrý, ale tie prvé hity, kámo, možno, on je strašne, on si drží ten distance, viete? Ten distance proste dementný. On to proste mu ide, kámo. Kámo, má nedoch... Ten čo má kombi? Bot má kombi, chápete? Kámo, ja som tak freaky. Tohto nemáme šancu dať, borci, nechcem vrať. Ja, toto je taký oný. On sa lagol! Kámo, jasne, dotrtkaj mi kombo. Borci, to nedáme, idem si pozrieť tu teda. Ďalšiu techniku potrebujem vidieť. Dávaj ďalšiu techniku, kámo. And if you hit them as they're falling down, you'll do a crit hit to them. This can work against any type of attack, but usually doesn't work that well against sprint hits, since a sprint hit usually knocks you too far away from the Dobre, vyskúšame nejaké kredity na ňo, hej? Idem na ňo vyskúšať nejaké kredity. Proste zaspomínať, dám mu vetav a potom začnem kreditovať. To sa nedá, on si drží distance. To sa nedá. Vypol som si cetrel nechťa, zase som... Dobre, kámo, to sa nedá, tento človek tak to vôbec, kámo. Tak to vôbec. Dobre, pred jeden s tipmi si pozrieme ešte, kámo, idem vyskúšať jednu vec, že proste sa rozbehnem na tipka, hej, rozbehnem sa na ňo. Počkaj, nech mi dá hit, budem držať to večko a potom skúsim dať do komba, keď neviem kombiť, kámo, to je jedno. Jedenkrát mi stačí dať, kámo. Kámo, toto je v p***. Ten je tak strašne silný, kámo, on je tak strašne, to je dementné úplne, kámo, ale to už proste nejde. V živote mu nedám kryt, v živote, nikdy, v živote sa mi nepodarí mu dať kryt, kámo, to má kilabrov okolo seba, všetko. Advanced tips. Which is gonna make you take significantly less knockback. Proste a... A dostanem sa k nemu. Čo sa práve stalo, kámo? Ty týpek normálne dostal, kámo, no nie teraz smašku na hlavu neskutočnú, kámo.
Kámo, to pôjde, tohto dostaneme, kámo, dneska. Tohto nemusíme dostať. Kámo, neviem sa do toho dostať, musí sa... Kámo, to nie je... Kámo... Keby sme dali teraz tie 3 hity proti čo nás takto do kombiota, by sme ho mali, kámo. Ti vravím, ten crit tam tak dáva, strašne veľký rozdiel robí. Kámo, to je zložité príliš na mňa, toto ja, kámo, ja takéto veci neviem ovládať. Si brzo zažívať toto robiť ďalšie veci, vole, pokladať kryštálu alebo dačo, vieš? Kámo, niečo ma napadlo teraz. Je tu stena, nie? Niečo ma napadlo, pozerajte to. Ak to bude fungovať? Som genius. Ak sa nebude hýbať do strany, tak sme vyhrali, nie? Prosím. Crit punishing, poď. Kámo, to treba taký mid-hit, tam vymyslíme, počkaj, taký, kámo, to môže fungovať, kámo, či to môže fungovať. Kámo, dostral sa to, vyhodil ma stadiaľ. P***us. To som prehral, kámo, keby ma sa nevyhodil. Do rohu, bože, ja čo robím, kámo? Som si myslel, že už som varil, ale teraz môžem variť ešte viac. Čo spraví v rohu? Čo mi spraví v rohu? No nič mi nespravíš v rohu, tej šašek, ideš prehrať bod. Kámo, má vytlačiť, kámo, tam už to vidím. To už normálne takto beží s toho englu, som vôbec nepripravil sa. To mi nevinde, dobre, musím začať aj striekať, teda, musím začať hitovať aj one. Aj keď je ten šašek akože... Takto teraz mi príde, krásne, musím proste dávať tam hity aj navyše. Kámo! On proste, ja neviem, čo mám robiť, kámo? Toto musí byť, kámo. Budeme tu skákať, skúsim skákať teraz popri tom. Prvý skok natajmujeme, ako vždy. Viac hitov. Kámo, prečo som išiel dopredu? Vysvetlite mi, prečo som išiel dopredu, kámo. Keby som stál v rohu a stále spal na toto, čo som robil, už mohol byť dead, kámo. Posledný run predtým, ako Humanity vyhrá. With the cruelty of this world, my soldiers push forward. My soldiers scream out. My soldiers run. Vyrali to ľudia! Kde ste? Ikve, vole! Kde si? Kto ti teraz? Ja ti zatancujem. Aha. Wow, kde si? Prehral si, bot prehral, čo ti piťák prehral? Kde si, Deepseek zasratý? Tam sa ponor do Marianskej priekopy a už nikdy nevidí, kámo. Čo si? Kde si, kámo? Kde si ty prpľoš? Kde si? Chcem to vidieť, kámo. Dobre ľudia, vidíte, dali sme extrém bossa, hej, kámo, teda bota, kámo, ale botu ja sme taký boss, čiže akože mám pravdu, ale tak, hej, čiže... Kámo, pre toto videjko podľa mňa to môže byť absolútne všetko, dúfam, že to nahrala celý čas, kámo, lebo ak nedá, by ma asi, kámo, odmrdalo. Upgradeli sme sa z PvP, že sme dali easy bota, kámo. Nedali sme zastartého easy bota a upgradeli sme sa, kámo, na extreme. Dobre, neporazili sme akože valid, hej? Neporazili sme ho valid, ale porazili sme ho, kámo. Nemyslím si úplne, že by som porazil valid. Môžeme dať iný stream, teda nie stream, kámo, môžeme dať ďalšie videjko, jak tam, aby si nejaké ďalšie videjko proste Minecraftu, kde porazili to extreme bota, hej. Naučím sa ďalšiu novú techniku a reálne ho tam riadne ho tam vyvarím, kámo, tak dajte vedieť, borci. A proste napíšte do komentáru, dnes budete dať odber a like, kámo, všetko toto proste pomôže, viete ako, a ideme to proste, ja si myslím, že dneska celkom, kámo, by som to odfajkol dnešné videjko, takisto ako moja hlava, kámo, vidíte tam tú fajku takú, tak ten textúru, kámo, peknú, hej. Dúfam, že je, čiže ja sa s vami lúčim, borci, a kámo, dúfam, že máte školu, dúfam, že máte víkend, že je chill, lebo to nerám cez víkend, ale ja si to budem pozerať, kámo, cez týždeň, čiže akože nechcel by som mať školu, ale ja budem mať tiež vlastne, čiže zoberte sa to tak. Takže, peace. Práve teraz ide priamy prenos, ak sa ti nepáči z mosta skoč, lebo na streame to je